Dwayne The Rock Johnson, si boh, sa na vlastnej koži presvedčí, že nasr... Rozhnevať si rozprávkovú ríšu sa nevypláca. Počkaj! Pripravte sa na komédiu plnú kúziel. Toto je zázračný sprej. Uvidíte len víly, ktoré zmenia aj drsného chlapa. Hej, a kto ste? Na nežnú zúbkovú vílu. O áno. V sobotu o 16:50 na Jojke.